Dobrý deň, priatelia. Znova vás vítam u projektu Klikvy. No, keďže som po komunikácii s mojím sponzorom veľa vecí lepšie pochopil, tak kvôli tomu natáčam toto video. Takže v prvom rade si vysvetlíme jednu vec. Prvých 7 dní Prvých 7 dní je zdarma, dostanete tu 500 000 kreditov a túto 200 000 kreditov. Týchto 500 000 kreditov je 500 000 mailov, čiže jeden kredit, jeden e-mail. Tuto to isté, jeden kredit, jeden e-mail. Toto sú odberatelia, čiže dáme si step 2. Tu posielate odberateľov vždy len dvakrát po 20 000, čiže 40 000 každý deň, aby sme sa rozumeli. Ja to tu mám naplánované, prvý je naplánovaný na zajtra 31. o 1 ráno a ďalší je naplánovaný na zajtra o ďalších 15 minút ďalej. Chcem vám povedať jednu vec. Tuto, keď ukazuje, že 1 hodina ráno, tak u nás je tuto, musíte si pripočítať vždy plus 7 hodín. Čiže 1 plus 7 u nás je tedy 8 hodín. U nás, keď je 8 hodín, tu je 1 hodina ráno. Ešte, aby sme si vysvetlili, teraz prejdeme späť na step 1 a ako posielať maily a samozrejme zarábať. V prvom rade chcem upozorniť, že týchto 7 dní, keď je zdarma a keď skončí, tak tam môžete posielať počas týchto 7 dní 75 000 e-mailov denne. 75 000 e-mailov denne plus na odberateľov je 40 000 e-mailov denne. Keď ich minete, kľudne to posielajte na doraz 75 000 mailov denne. Mne to robilo konkrétne zhruba nejakých $15 denne zárobok. Keď ich miniete a zaplatíte si $97, tak $97 je tzv. Vstupná brána do celého projektu. Za $97 dostanete tuto 500 000, nie 500, pardon, koľko som tam dostal, už si nepamätám teraz. Nevadí, pozrite si to vo videu. Áno, v tomto, ako zarábať ďalej plus vklad 97 eur na mojej web stránke, toto druhého video, tam je to vysvetlené. Ale dostal som, tuto to vidíte, áno, dostal som 500 000 a tuto 200 000. Samozrejme to za nejaký čas miniete. A keď to miniete, tak samozrejme prvé, čo vás zaujíma, že chcete zarábať. Minimálna výplata je o $300. Ja už mám 301,50, takže ja už sa nemusím strachovať. Ale nakoľko tie kredity sa veľmi rýchlo míňajú, vidíte, že ja tu už mám len 202 000, tak samozrejme chcete vedieť, ako zarobiť. Nielen, že budete platiť, ale potrebujete aj zarábať. Takže prvé riešenie je, že keď minete tieto kredity, tak si dokúpite ďalšie kredity. A máte tu viacero možností. V prvom rade treba, keď si kliknete na step 1, treba sledovať tieto akcie. Tieto akcie sa vám zobrazia až vtedy, keď si zaplatíte $97. A tu napríklad máte zľavu 40% a kupón sa volá Memorial. A je na vás, čo sa rozhodnete kúpiť. Či je to 5 miliónov e-mailov za $447 alebo 10 miliónov e-mailov za $877. Ale ideme troška nižšie. Samozrejme, ešte tuto vám vysvetlím, tých odberateľov, keď budete mať do 30 000, môžete posielať maximálne 100 000 mailov denne. A ste v tzv. Leveli 1. Keď prekročíte počet odberateľov a bude ich od 30 000 do 69 999,
tak budete môcť posielať až 125 000 mailov denne a tak ďalej. A čo chcem povedať? Po minutí $97, respektíve kreditu za tých $97, odporúčam ja osobne, aby ste si kúpili 1 milión kreditov za $125. Ale nebude vás to stať $125, lebo keď na to kliknete, tak vám vyhodí túto tabuľku, kde zadáte svoje mená, údaje, zadáte kreditku a zaplatíte. Ale vy si sem dáte ten kupón Memorial, dáte, že Apply, počkáte, a cena sa vám zníži na $75. Na $75 sa vám zníži cena. Ja vždy, keď budem kupovávať, najbližšie si kúpim asi tento, keď dostanem peniaze, tak potom tento a potom tento samozrejme. Čiže postupne. Takže vyjde vás to $75, ale keďže chcete získavať naďalej odberateľov, tak aby ste to stále neposielali len tým istým, tak zaškrtnete aj toto. Čiže získate 500 000 mailov, no to ich získate sem, na tých odberateľov. Tak vám tam priráta túto čiastku $49, respektíve 47 a dokopy je to $122. Keď si to zaplatíte, tak získate 1 milión kreditov sem, to je na posielanie mailov, a potom 500 000 kreditov sem, kde posielate tých 40 000 mailov denne. To je, aby sa vám zišla počet odberateľov. Počet odberateľov máte tuto. Tuto ich vidíte. Máte ich, ja ich mám momentálne 8250. A teraz vám to prekalkulujem, aby ste mali prehľad, že či sa vám to oplatí. Takže, keď som posielal denne 75 000 mailov, tak som zarábal zhruba $15 denne. Keď dám krát 5 dní, $75, toľko som aj tuším zarobil. Normálne som zarobil $75 zadarmo v rámci skúšobnej doby. Takže už $75 máte zarobených. Nie kalendár, ale kalkulačka, pardon. Kalkulačka. Takže $75 už máte zarobených. Na to, aby ste zarobili $300, samozrejme je potrebné posielať ďalej maily. Ale keďže sa vám minie kredit, tak jednoducho si zakúpite týchto 1 milión e-mailov plus $500,000 kvôli odberateľom. To vás dokopy vyjde $122. $122 plus $97 ste zaplatili pri prvom vstupe. To je $219. Kalkulačka. To je $219. A teraz $75 už mám zarobených, čo som mal zdarma. Teraz, keď tuto získam 1 milión mailov denne, teda 1 milión mailov a denne môžem posielať 100 000, tak to si rozložím, treba to posielať proste na maximum. Ja som v predošlom videu síce vysvetľoval, že to treba posielať postupne a tak ďalej a že netreba to dávať na maximum, ale po dnešnom rozhovore s mojim sponzorom sme došli k tomu, že proste treba to posielať na maximum, aby človek čo najviac zarobil. Takže sem, keď dostanete 1 milión mailov, tak dáte posielať 100 000 mailov denne, lebo taký budget máte. Tuto to vidíte. 100 000 viac vám proste aj tak nedovolí. Treba tam posielať 100 000 mailov denne. A 100 000 mailov denne to máte krát 10 dní, čiže na 10 dní to je. A keď to tu zrátame, že pri 75 000 mailov som zarobil zhruba asi $75, tak túto rátam, že budem denne zarábať,
tuto rátam, že budem denne zarábať, tuto som zarábal $15 denne, dajme tomu, že tuto budem zarábať aspoň $200 denne, pardon, 20, krát 10 dní, to je $200. Plus týchto 75, čo už máte zarobených, a už máte 275 zarobených. 275 zarobených máte, ale zaplatili ste 219, čiže minus 219, hop, 275 minus 219, ste pluse $56. Niekomu sa to zdá málo, to je síce pravda, ale ste pluse, o to tam ide. A keďže tých $275 je málo a vyberi o 300, tak pre samotárov je samozrejme toto dobre. Nemusíte zháňať ľudí, ale na to, aby ste dosiahli $275, respektíve minimálne tých 300, aby ste ich aj mohli vyťahnuť, tak proste je nutné, aby ste si zakúpili kredity. O to tam presne ide. Môžete si túto zakúpiť, keď dáte takto, tak si zakúpite viac. Kúpite si 2 milióny. Alebo 3 milióny. A tuto vidíte, ono vám dáva zľavu. Tá zľava stúpa. Tuto to vidíte, môžete si viac zakúpiť. No. Tuto keď si to porovnáme, že tu je $447 za 5 miliónov mailov, toto je 1 milión, tak dáme 5 krát, to máte $422 aj s týmto kreditom. Ale keď si kliknete na tých $447, samozrejme dáme si tento kupón, Memorial, tak tuto dostanete 5 miliónov mailov a plus ten memoriál už je tu započítaný, to vidíte, a plus dáme 500 000 mailov. Čiže 341,20 vás vyjde, 5 miliónov mailov plus 5,5 milióna mailov pre odberateľov. A tuto je to 422. Takže vidíte, že keď si zakúpite toto, tak vás to vyjde lacnejšie, ako keď si 5 krát kúpite napríklad po tých $125. Ale je podstatné, že je tu ten kupón Memorial a proste tam tú zľavu dostanete. Takže toto je pre samotárov. Keď nechcete zháňať žiadnych ľudí, tak proste je nutné si zakúpiť ten kredit a určite budete v pluse. Tuto som vám to vysvetlil, že proste budete v pluse, 275 ste zarobili minus 217. Ale to sa bavíme, keď si zaplatíte len týchto 1 milión e-mailov. O tom sa bavíme. Dobre? Tak aby tomu každý rozumel. Takže, no, lenže keďže vybere o 300, tak je samozrejme nutné, aby ste si vybrali týchto 5 miliónov. Alebo dajte si, to je jedno, dajte si tuto dvakrát, dajte si 2 milióny, tak si to tu dáte dvakrát a vybavené. Dobre? No, ale pokiaľ ste sieťar a máte ľudí pod sebou a viete zháňať ľudí, tak vám toto úplne stačí. Čiže stačí vám kúpiť za týchto $125 v zľave, aj s týmito odberateľmi to máte za $122, to vám úplne stačí. A keď budete mať $275 už zarobených, tak potom, a viete zháňať ľudí samozrejme, pokiaľ viete zháňať ľudí, tak za každý, kto si zaplatí tých $97, ten prvotný poplatok, aby vôbec vstúpil do tohto systému, tak tých $97 ide vám. To sú vaše. U mňa to už zaplatili dvaja, tak preto sú tie peniaze už moje. A toto vám potom na konci videa vysvetlím, že ako sa to vypláca. Ja už spĺňam minimálny limit na zárobok. Takže dobre. Toto je dobre pre sieťarov. Tento zaplatí $97, tak jeho nadriadenému to ide, jeho sponzorovi. Ale hovorím, to je dobre pre tých, ktorí vedia zháňať ľudí. Ale pre tých, ktorí ľudí nevedia zháňať, respektíve nechcú zháňať, nemusia, ale ten samotár si musí takto kupovať kredity. Dobre?
Lebo napríklad tuto, keď zarobíte tých $275, tak tuto vám už potom stačí, keď vám jeden človek zaplatí $97, tým pádom spĺňate výplatu plus 97, 372. Spĺňate peniaze na výplatu vybavené a máte svätý pokoj a viete, že sa nemusíte starať. Samozrejme, tá výplata, to vám vysvetlím na konci, ale ešte vám vysvetlím jednu vec. V tomto kroku 1, počkajte, toto zrušíme. Ja osobne, keďže nepotrebujem moc tých mailov, tak ja si kúpim. Toto bude prvý, čo si kúpim, aj s tými odberateľmi. A potom pôjdem postupne, dostanem výplatu, zase toto si kúpim. A pri týchto 5 miliónov a 10 miliónov proste to je pecka a pokiaľ budete mať 70 000 odberateľov a budete denne posielať 150 000 mailov, tak podľa slov môjho sponzora bude vám výplata chodiť každý týždeň. Už každý týždeň proste budete spĺňať minimálne $300 na výplatu. Takže takto. Ešte, aby ste nepovedali, tak vám vyrátam, toto bolo pri 1 000 000 mailoch, vyrátam vám to pri 5 miliónov. Pri 5 miliónov, keď pošlete 100 000 mailov denne, ešte to takto vysvetlím. Ako som hovoril, $20 pri 100 000 mailov denne, 5 miliónov, to je krát 5. Čiže $20 denne krát 5, 20 krát 100 000 krát 10 dní je milión a 100 000 krát 50 dní je 5 miliónov. Áno. Takže to by bolo potom 20 krát 50 dní. To máte $1000 a zaplatíte 447, respektíve menej, lebo tu je tá zľava. Zľava memoriál plus odberateľa zaplatíte 341, ale zarobíte 1000. Takže je to perfektné, úplne, toto je zárobok jak sviňa. A to nehovorím o tom, keď náhodou ste sieťar, tak zarobíte vlastne ešte aj na tom, čo ľudia si platia. Takže tento projekt je pre mňa, to je bomba. Ja osobne som takýto projekt ešte nevidel. A vysvetlím vám teda jednu vec. Dostal som otázku, že niekomu nesedia tieto časy. Takže takto. Ja vám poradím, vždy si pozrite, koľko máte odberateľov, to vám tu vypíše. To vidíte, že to tu sedí. Aký máte kredit? To je samozrejme. A pozrite si, koľko mailov denne môžete odosielať. Keď vám napíše, že 100, tak samozrejme, ja už som dnešok vyčerpal, takže ešte zajtra, pozajtra môžem. Tak ja osobne to robím tak, že normálne chytím 100 000 mailov, deleno tých, koľko to mám? Deleno tých 8250, musím ten mail poslať 12,12 krát. Dobre, takže dám 13 krát 8250, hop, 13 krát 8250 je 107, takže dáme 13 krát napríklad 8000. To máte 104 000 mailov, dobre, tak 12 krát 8 000, máte 96 000 mailov, tak dáte, to je jedno, dáte 13 krát 7 000. Proste treba si to rozrátať, nebudem to tu teraz kalkulovať, ale proste 12 krát, no tak pošlete 12 mailov a basta, dáte 12 krát 8250, to je 99 000, no tak už tých 1000 mailov vás nezabije. Tak dáte 12 krát to poslať a je to vybavené. A ešte proste viac neriešite. Takto to treba rozrátať.
Ja osobne to robím tak, aby ste vedeli. Prvý mail dám poslať dneska 29. Pardon, 30. Prvý mail dám poslať i hneď. U nich to posiela 1 hodina ráno 48, ale rátajte časový posun 7 hodín. Čiže u nich, keď je 1 hodina 48 ráno, tak u nás je plus 7, u nás je 7 hodín 48 minút ráno. Tuto som si dal naplánovať na 9. Plus 7 hodín u nás to začne posielať o 16. Vidíte? Už 9 poslalo. O 16. Je 4:45. O ďalších 15 minút začne túto posielať. Keď to posielate napríklad 12 krát, prvý 6 si dajte ráno od 8. Od 8. Ja som dal o 9. nevadí. Alebo dajte o 9. a každých 15 minút. 9:00, 9:15, idete 9:30, tú prvú polovicu. Prvých 6, ďalších 6, ja som to dal dneska takto, ale to nevadí. Tých druhých 6 si dajte o 1, 1:15, 1:30, 1:40, každých 15 minút. A pozor, tých 13:00, čo som dal, je čas tohto servera. Neviem, či je to u nich v Amerike, alebo kde je to je jedno proste. U nich je to o 1, u nás to začne posielať plus 7 hodín, čiže 13 plus 7, o 8 večer to začne posielať. Tuto vypisuje 13 hodín, ale u nás to je o 8, čiže 20:00. Dobre, aby sme sa pochopili. Takže hádam, nám to je už jasné. Tu som si ešte pripravil, tu je ten 7-hodinový rozdielný čas, čo som vysvetľoval. Tuto máme ten kód, memoriál, kupón, čo som vám vysvetľoval. No a tuto, keď začnete posielať maily, takisto aj v kroku 2 som si ich naplánoval. Tento som dal, to je už na zajtra. Toto som si dal na zajtra 1 hodinu ráno, na zajtra 1 hodinu 15 ráno. Prečo? Lebo ma to tak napadlo. Ale zase zajtra si nastavím si to na 8 ráno. U nás bude vtedy plus 7, u nás bude vtedy 15 hodín, čiže 3 hodiny po obede. Ale to je jedno. Aj tak tých odberateľov je dosť, ak sa na to pozeráte. Dobre? A to nastavenie jednoducho je. Dáte go to the next step. Tu si aj viete aj dátum navoliť. Na toto kliknete, tu si navolíte dátum. Toto som spravil print screen. Dáte send later. Tu nastavíte hodinu, minútu, send this, email to my list a dáte send. Vybavené, nič ťažké, nič komplikované. Dobre, ja som to takto nastavil. Posledné maily bude posielať. Ráno som mal počet odberačov 7685, teraz už ich mám 8250, takže ide to krásne hore. 15 plus 7, 22:00, keď bude u nás, tak bude tieto posledné maily posielať. Tuto vám pripisuje open, je, že maily, ktoré boli otvorené. Až to ja dobre chápem. Ale keď si pozrieme, lebo vy dostávate za kliknuté maily. 10 centov za každý odkliknutý mail. Čiže otvorený, ale myslím si, že ten otvorený sa bere rovno ako aj odkliknutý. Myslím si, neviem, není som si istý, klamal by som, lebo rozdiel je mail otvoriť a rozdiel je na nej kliknúť. Ale to je jedno, tu si to viete vždy skontrolovať. Total klik, 1075, 10 centov, vybavené 107,50. Dvaja referáli, kúpili si za $97 krát 2, vybavené dokopy 301,50. Dobre, takže treba si to takto ponastavovať, netreba sa toho báť. Hovorím, prvých 6 mailov si dajte o 9 ráno plus každých 15 minút. Prvých 6. Ja to mám síce dneska takto, ale to si nevšímajte. Druhých 6 si dajte od 1 plus každých 15 minút. Takto mi to poradil môj sponzor a keďže není blbý a nerobí s takýmato vecami prvý deň, tak vie, čo hovorí. Teraz to, čo sa týka výplaty. Ideme do Conversio House Media.
Takže takýto je môj stav, dám si to ešte obnoviť. No, vidíte, už som ďalších 10 centov zarobil, mal som tam 301,50. Čo sa týka výplaty, takže takto. Aby sme si rozumeli, aby nevznikli žiadne nedorozumenia. Kľudne to dajte takto do slovenčiny preložiť a prečítajte si to pre mňa za mňa aj 30 razy, ale prečítajte si to. Lebo darmo sa ma budete pýtať to isté, čo tu je napísané. Dobre? Ale ja vám to vysvetlím. Toto, keď si celé prečítate, tak v krátkosti, keď dosiahnete až pred nedeľou, toto je jasné napísané, o polnoci, minimálnu výšku platby $300, ktorú som dosiahol, tak budem upozornený v prvej časti budúceho týždňa. Čiže dneska je 30. Do nedele zarobím toho ešte mŕte. Ešte mŕte. Lebo tých milión mailov, čo si kúpim, to mám na 10 dní. To mám 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To má do 9. Musím počkať do nedele. Oni ma oslovia tento týždeň, od pondelka do piatku ma oslovia. Oslovia ma e-mailom, pošlem im platobné údaje, čiže môj IBAN. To máme 9. Čiže tento týždeň prejde do nedele. Oslovia ma budúci týždeň a vyplatené to bude na ten ďalší týždeň. Počkajte, prepnete. Na ten ďalší týždeň. Čiže tento týždeň čakám do nedele, tuto ma oslovia a bude to tento piatok vyplatené, 16. piatok to bude vyplatené. A keďže prevod trvá 24 hodín, pokiaľ to pošlu do obeda, príde mi to pondelok do obeda. Pokiaľ to pošlu po obede, príde to po obede. Môj sponzor mi poslal, že to, čo slúbili, bolo vyplatené. Výplata mu bez problémov prišla na účet. Takže žiadny problém s tým nebol. Toto bola jeho výplata, toto je jeho print screen, aby ste videli. 1673,55. Vidíte, má tu za referálov, má tu za nejaké kliky. Prišlo mu to bez problémov. Takže takto funguje vyplácanie. Dobre? Vysvetlil som vám to. Do tejto nedele budem čakať do 4. V tomto budúcom týždni budem čakať na ich oslovenie. Pošlem im údaje na platbu. A až na ten ďalší týždeň, piatok ma vyplatia 16. Takže peniaze budem mať 19. Áno, zdá sa to veľa, dokopy 1, 2, 3 týždne, je to veľa, ale aj dneska, keď aj bežný živnostník posiela faktúru, tak má 14-dňovú splatnosť. Dobre, títo to majú kvázi troška o týždeň dlhšie, v podstate. No ani nie, pretože oni počkajú do nedele, koľko tu nazbierate. Poviem príklad, už to nemusí mať ja nedelu 301,60, už to môže mať, vymyslím si, 400. Takže do tej nedele. Dobre? No. A buď vás oslovia mailom, ale predpokladám, že asi mailom vás oslovia a pošlete im platobné údaje a oni vám to pošlú na účet. Ešte pre tých, ktorí to nechcú samozrejme mať problémy s daňami a podobne, dajte si na mojom webe coinsu.xyz kryptoúčty s kreditkami, založte si Black Cat Card, je tam aj krypto, základný balík je zdarma, iba ten si dávajte. Je to účet na Malte, je zdarma, nič za neplatíte a vybavené. Dobre? Tento účet je dobrý, ale tam môžete poslať iba z vlastného účtu, ktorý je na vaše meno. Čiže môžete spraviť aj tak, že z Black Cat Card si pošlete na tento účet a tu máte kryptomeny od vymyslu sveta. Litecoin, takto vám to. Od vymyslu sveta, to je úplne jedno. Ja osobne najradšej používam, keď si to chcem niekde na krypto poslať, tak Trony, ale ja osobne zárobky si budem poslať na Bitcoin, takže sem na Bitcoin si ich pošlem a odtiaľ si ich pošlem na Trezor. Aj toto má kryptomeny samozrejme. Ešte takto to spravím. Aj Black Cat Card má kryptomeny, ale strašne vysoké poplatky majú za posielanie. Strašne vysoké. Takže preto je lepšie, tu máte aj normálne obrázok. Pozor,
na to, aby ste videli kryptomeny Black Cat Card, to funguje len v appke. Keď sa prihlásite cez web, tam to neuvidíte. Len v appke na mobile. Dobre, máte tu. Vidíte Bitcoin, Ethereum, USDT, TRC20 a takisto aj ERC20. Takže na tento účet si to dajte posielať a hotovo. A pokiaľ pokiaľ nič, to som sa troška, neviem, čo som chcel povedať, ale to je jedno. Takže takto. Takže netreba sa ničoho báť. Nastavíte si, vždy na ďalší deň si môžete nastaviť tie maily. Môžete si ich nastaviť buď na dnešný deň, alebo si ich nastavíte na zajtra. Ale pozor, ten denný limit, keď miniete tých 100 000 e-mailov, tak to, čo ste nastavili na zajtra, keď si chcete nastaviť aj na pozajtra napríklad, tak na pozajtra si až zajtra môžete nastavovať. Dobre? Takže ja si idem, kde to je? Ja si idem pekne toto preplatiť. Nie z toho titulu, že by som to potreboval, lebo ja už spĺňam na výplatu. Ja už výplatu spĺňam, ale chcem viac. No, proste som pažravý. Proste chcem viac. Tak si to idem pekne zaplatiť, vyplním si to. Tento kódik si dám. Už tu je, keďže som to raz dával. Naškrtnem si aj 500 mailov, teda pre odberateľov. Toto všetko vyplním a zaplatím si to. A idem na to. Keď sa dostanete do tohto tretieho levelu, čo mi písal sponzor, že už budete mať 70 000 odberateľov a budete môcť posielať 150 000 mailov denne, tak to už bude fantastické. To mi tvrdil, že už každý týždeň vám proste budú chodiť výplaty. Ako divé. A ešte taký malý detail. Tým, že vlastne zaplatíte $97 vstupný poplatok, tak až vtedy máte prístup k takýmto zľavám, akciám a kupónom. Vždy tu môžu byť iné. Momentálne je tu tento kupón, o 2 týždne môže byť iný. A zároveň máte aj prístup k live tréningom rovno od majiteľa. Dobre, treba si toto pustiť. Anglicky síce nikto nerozumie, ale ja osobne som to spravil tak, že na sťahovanie používam Internet Download Manager, ja si stiahnem video, nevždy to ide, pozor, stiahnem si titulky, ktoré sú tu vidíte, že stiahne to do VTT, dajte si do Google VTT do SRT, čiže SRT to sú klasické titulky, a potom si dajte tie titulky prerobiť normálne do slovenčiny. Tak som to spravil a je to úplná paradička. Ešte vám ukážem, aby ste nepovedali. Preklad titulkom online zadarmo. Vidíte, to je neviem, či to je, ale Powered by Google, to je od Google. Na to, že je to od Google, tak titulky veľmi dobre prekladá. Tu si dáte slovenčinu, Češi si dáte češtinu. Čeština by tu mala byť tiež. No, asi nie. Čakajte. A je tu aj čeština, vidíte. Samozrejme, ja tu nemám slovenský. Ten SRT súbor si potom nájdete, dáte vložiť. Ono začne robiť. A potom si to video kúknete s českými alebo slovenskými titulkami. Ale máte prístup ku všetkým. Ja som si pozeral hlavne tento hodina 25. Tam to bolo kompletne vysvetlené. A tuto vidíte ďalšie veci. Treba si to preštudovať. Keď tomu nerozumiete, takto si to dáte preložiť a vidíte, čo tu píšu. Takže sú tu všelijaké zľavy, všelijaké akcie. Takže treba sa troška tomu povenovať, treba si videjka popozerať. Pokiaľ tomu nerozumiete, nevadí. Myslím si, že ja som to dosť dobre vysvetlil a myslím si, že toto je super program na posielanie business mailov, na ktorých sa dá veľmi, ale veľmi, že dobre zarábať.
Ak niečo nebudete chápať, nevadí, kľudne mi napíšte, ja som trpezlivý. Majte sa pekne.